Tak dozněla nám krásná písnička pro maminky a máme tady další dopis. Vážená televize a šláger, rádi bychom vaší prostřednictvím pozdravili nášho otecka a starého otca Tonka Ondáka zo Stráňa v Prižilině, protože 7. novembra oslavuje svoje okrúhlé životné jubileum 70 rokov. Pre svojich drahých šťastné chvíle, pre všetkých, čo máš na okolo, pre všetko, čo ti je tu milé, prežiť tie roky hodno bolo. A hoď sa myslel ešte viackrát v spomienkách prešlým rokom vráti, radšej sa smelo napred zahlať a to, čo ešte život dá ti. Človek, kým žije silou celou, snaží sa, ako srdce velí a nevzdává sa svojich cieľov, rozdať sa svojim drahým celý. Všetko najlepšie, hlavne pevné zdravie do dalších rokov, želajú manželka Gitka, dcera Renáta, dcera Ivana s manželom a vnuk Peter s priateľkou Kristínkou a vnučka Renáta s priateľom Šebinom. Rádi by sme nášmu oteckovi a starému otcovi poslali pesničku od skupiny Black Band Srdce do Korán. A já vám to přání velice ráda splním. Hodně zdraví vám přeji. Tak a druhý dopis. Vážená redakcia Šlágr, najprv vás chcem všetkých srdečně pozdravit. Jste skvělí, rádi vás pozeráme a počúváme. A teraz, prečo vám píšem, chcela by som dať zahrať môjmu manželovi Martinovi k jeho 70. narodeninám, ktorých sa dožívá 7.11. K životnému jubileu mu chcem popriať ešte veľa zdravia a radosti z vnúčat. K pozdravu sa pripája syn Mirko s celou rodinou, celá dcera Martinka s celou rodinou a najmladšie vnučka Eliška posiela dědovi Martinovi velkou pusu. Ďakujem, s pozdravem manželka. Teď nevím, jestli to přečtu dobře, docela jsem to luštila a je to Danina Štelbaská. Já se omlouvám, ale trošku je to nečitelný. Takže se ještě jednou omlouvám. Já vám přeji hodně zdraví, Martine, a Srdce do Korán, to je písnička pro vás oba pánové. Ty neplači, dušo moja, što je ovo za dnja noć, nek me cješi ruka tvoja, ja u zoru moram poć. Jad na nebu sunce sine, i kad stanem ja pred zid, za slobodu ja ti ginem, zato nemoj suzeli. Du non llores mi querida, du non llores por favor. Eres alma de mi vida, eres todo mi amor. Du non llores mi querida, du non llores por favor. Eres alma de mi vida. Eres todo mi amor. Keď mi srdce veľmi búši a mám v duši veľký bôl, spomínam na časy dávne, keď som ešte šťastný bol. Otvorí sa srdce moje, čo láske všetko vie, je to srdce veľmi múdre, za mňa všetko napovie.
otvorí sa srdce moje, otvorí sa do korán. Je v ňom láska, duša moja, je v ňom láska pokorná. Nemyslím už na sklamanie, snívať nič mi nebráni. Keď sa srdce s láskou stretne, samo si s ňou poradí. Ty neplačí, dušo moja, što je ovo za dňa noč. Nech me cieši ruka tvoja, ja uzoru moram poč. I kad zadnje sunce grane, kak procvjeta rumen cvjet, nek u grlu krik mi stane, ja ne žalim što ću mrijet. Otvori za srce moje, otvori sam do koran. Je v njom láska, duša moja, je v njom láska pokorná. Nemyslím už na sklamanie, snívať nič mi nebráni. Keď sa srdce s láskou stretne, samo si s ňou poradí. Keď sa srdce s láskou stretne, samo si s ňou poradí. Přátelé, je